Tak vidíme, že základňu si pripravil Brumov. Mala byť sa neskôr, tam nastala zmena. Čo je normálne. Pozor, teď! Najlepší čas bol 14:33, ale už ste počuli, videli, že sa radovali chalani z Brumova. Hodili 14:07. No naozaj, skutočne, really, 14:07 naľavo. A pravý ešte podliezol lepšie tú 14-sekundovú hranicu. 13:95. 13:90 na 5, 13:95 napravo, 14:07 naľavo.